Zdravím vás u prvního letošního dílu Amarela Vutara. Dnes jsme se pustili do experimentu. Naše hostka totiž není Romka, ale zpívá romsky a dělá dokonce tradiční romskou muziku. Je to frontmanka kapely Manuša. Fanoušci už určitě vědí. Je to Julie Kozáková. Julie, rád bych tě přivítal v pořadu Amarela Vutara. Jsem velmi rád, že jsi přijala pozvání. Ty zpíváš romsky, mluvíš romsky, dokonce vypadáš i jako Romka. Pojď nám říct něco o své cestě k romské kultuře. No, tak ja si myslím, že to je celkom jasne identifikovateľný štart, že vlastne do určitého veku som vôbec nič o rómskej kultúre a muzike nevedela. A potom sa vlastne stalo to, že som dostala od rodiny workshop u Idy Kellarovej. Vďaka tomuto workshopu som sa potom neskôr dostala do zboru Čavorenga ako teda jediná nerómska speváčka a zotrvala som 8 rokov, čo je pomerne dlhá doba. A myslím si, že to je práve ten vek od tých 13 do 20, kedy si myslím, že sa hodne formuje akoby takéto umelecké alebo hudobné nejaké vnímanie mladého človeka, že je to dosť kľúčový vek. Co ti vlastně dal ten střed s tou romskou kulturou ve tvém osobním životě? Keď sa tak prenesiem späť do tých prvých zážitkov, takže to, čo mi najviac tak utkvelo v srdci, v pamäti, boli také tie prvé zážitky pri spoločnom prežívaní hudby, spoločnej tvorbe, muziky a vlastne, čo mi napadá také slovo, že bez hanby. Hej, že úplne napriamo, tak ako to je. Jednoducho ten spoločný prežitok, či už takých tých ťažkých emócií a smútku, alebo naopak radosti a s úplnou chuťou vlastne to vybalenie celého, čo v nás je. Jak začala tvoje kapela Manuša? V čase, keď som študovala v Londýne hudbu alebo etnomuzikológiu, tak tam bolo zastúpenie naozaj najrôznejších kultúr sveta, cez Indiu, po Kubu a rôzne africké kmeňové proste žánre kultúry a tak. A rómska muzika tam chýbala. Že... A ja, ktorá som už prišla s tým, že som rómsku hudbu mala v srdci naozaj hlboko, tak som si povedala, že tak to není možné, že tak to s tým treba niečo urobiť. Takže som si celkom jasne určila takú svoju osobnú nejaký cieľ toho môjho bytia tam. Dostali sme takú podporu, že sme mali prísť urobiť koncert tam, nejakej rómskej muziky. Ja som tedy kapelu vlastne nemala, ale vlastne s Ľubomírom Gašparom, s cymbalistom sme sa rozprávali, že kto by proste bol vhodný, takže sme nejako zostavili kombináciu kapely, s ktorou sme chceli prísť urobiť koncert tradičnej muziky. Ale keďže bol COVID, tak sa nám plány zmarili, ale bola alternatíva, že urobíme to ako online koncert. Ten sa natočil vlastne pre toto britské publikum, ale na YouTube sa to dostalo vlastne celé a vlastne malo to veľký ohlas a tým pádom sme sa rozhodli v tom pokračovať ďalej. No. Ty máš hodně romských fanoušků a zajímalo by mě, jak vlastně na tebe reagují lidi, když zjistí, že nejsi Romka. No tak to riešim úplne stále, lebo vlastne ozaj sa ma to stále všetci pýtajú, že a sú prekvapení a stále to vlastne jak zodpovedávam a vysvetľujem, že ako to vlastne bolo a že jak to je celé možné. A dokonca niekto na YouTube mi dal taký komentár, že akože fakt sa za to nemusím stydeť, že akože, abych to už řekla, že ako je to v pohode. Čemu se ty teďka věnuješ nejvíc? No tak koncertne v podstate najviac hráme s Manušou, lebo to je taký jediný produkt, ak to tak nazvem, ktorý je na svete. A chystáme vlastne s druhou takou mojou kapelou album Sole, kde sú síce tiež tradičné piesne z rôznych krajín Európy, ale vlastne ten zvuk, aj to nástrojové obsadenie, aj tie aranžmány sú už oveľa viacej v takom
súčasno jazzovom zvuku, že už to nie je ani etno, ani tradícia, akoby v tej finálnej verzii. No a k tomu sa podľa mňa viaže aj moje štúdium, lebo teraz som začala študovať na JAMU jazzový spev, takže to je také niečo, čomu teraz dávam také tie, že v tom sa vzdelávam akoby teraz najviac a objavujem, že kam môžem ísť týmto smerom. A poslední otázka, pojď nám říct, co plánuješ do budoucna, jaká je tvá vize, kam by se chtěla posunout s kapelama nebo osobně? Tak čakajú nás vlastne rôzne koncerty aj v Česku, aj na Slovensku s Manušou. Či to bude v Havířove, Valašské Medziří, či dostali sme pozvanie na najväčší festival na Slovensku Pohoda. Na Pohodu. Ano, to jsem viděl. Takže tam sa veľmi teším. Tak já bych rád pozval naše diváky. Přijďte na skvělý koncerty Julie Kozákové. Opravdu výborná kapela a výborná zpěvačka. Uvidíte posléze. A já bych tě teďka pozval na rychlou zpověď. No dobre. Tak pojďme na to. Tak teď jsme ve fázi rychlé zpovědi. Na tvoji odpověď máš pouze 15 vteřin. Dobre, snad to zvládnem. OK. Byla jsi někdy za školou? Áno. No keď som bola mladšia, tak som chcela byť asi s kamošmi viac. A keď som bola staršia, tak asi som sa nestihla pripraviť. Jakou vlastnost nemáš, ale chtěla bys ji mít? Rozhodnosť. Píseň, která tě vždy roztancuje. Ona má štýl. Toto je moja pesnička. To keď počujem, tak som Dobrý som v tom. výběr. Žiješ zdravě? Niekedy viac, niekedy menej. Ale jo, snaha tam je. OK. Co bys chtěla vyzkoušet, ale nikdy si na to neměla odvahu? Chcela by som tetovanie a nemala som na to odvahu nikdy zatiaľ. OK. Jaké romské jídlo máš nejradši? Pašvare. Super. Tak díky za tvé rychlé a stručné odpovědi. A teď si pojďme dát teda společný song. No, poďme na to. Pojďme na to. Julie vybrala krásnou píseň Samba de Orfeu. Řekneš nám, proč si ji vybrala? No, mne sa veľmi páči spoznávať muziku z iných krajín a z iných kultúr. A toto je brazílska muzika a tá je super. Takže poďme na to. Pojďme. Quiero samba, quiero vivir. Se fantasía se perder compro otra. Vamos samba, vamos vivir. Después do samba, meu amor, posso morrer. Vamos samba, vamos vivir. Se fantasía se perder compro otra. Vamos samba, quiero vivir. O samba libre, o sol libre, posso morrer. Quem quiser gostar de mim, sei que ser vai ser assim. Quero samba, quero viver. Se fantasia se perder, compro outra. Vamos samba, quero viver. O samba livre, eu sou livre, posso morrer.
Quem quiser gostar de mim, se quiser vai ser assim. Quero sambar, quero viver, sem fantasia, sem perder, compro outra. Vamos sambar, vamos viver. O samba é livre, eu sou livre, posso morrer. O samba é livre, eu sou livre, posso morrer. O samba é livre, eu sou livre, posso morrer. Super, krásné. Děkujeme moc, že jsi přijala pozvání. Ja ďakujem tiež, bolo to super. My děkujeme. A my doufáme, že se vám líbil první letošní díl s naší speciální hostkou. Sledujte nás na sociálních sítích a těšte se na další díl Amarela Vutara.